Tak uvidíme, či to ideme atakovať. Poďme na to. Ženy Michal na ostrove vybehli na trať. Pravá prúdarka sa nám malinko zdržala na základne. Vidíme hneď, ale toto nás teraz akože trápi viac. Je to také pekné na efekt, Peťka, daj pozor, prosím. Teraz začali ťahať dopredu. Ajaj. Ten myslíš ventil, čo tam nikto nemá? Na mašine asi niekto má, niekto nie. Takže ale toto nevyšlo. Popolievané máme. Ďakujeme, že to dopadlo len takto. Takže ďalší pokus.